Vážení klienti, rád by som vám predstavil možnosť, ako môžete propagovať svoje konferencie a kongresy a získať tak ďalších účastníkov na vaše akcie. Spoločnosť Education prevádzkuje portály Education.sk a Konferencie.sk, ktoré obsahujú databázu významných konferencií a kongresov. Za rok navštívi stránky Education.sk viac ako 500 000 záujemcov o vzdelávanie a rozvoj. Vaše konferencie a kongresy spropagujeme zároveň i v Českej republike na stránkach edumenu.cz. Návštevník portálu má možnosť vyhľadávať konferencie a kongresy v jednotnej štruktúre podľa veľkého množstva kritérií. Konferencie uverejňujeme aj v tlačenom katalógu Education, ktorý vychádza každý rok v náklade 20 000 kusov. Je distribuovaný ako príloha odborných časopisov a na konferenciách uverejnený v katalógu. Cieľovou skupinou sú personalisti zabezpečujúci vzdelávanie vo svojich firmách a organizáciách. Databázu konferencií z portálu Education.sk exportujeme tiež do personálnych softvérov. Na Slovensku spolupracujeme so 6 dodávateľmi personálnych informačných systémov, ktoré používa viac ako 5000 stredných a veľkých firiem. Tu je ukážka z personálneho softvéru Magma HCM od spoločnosti Autocont. Personalista má možnosť vyhľadávať konferencie pre svojich zamestnancov priamo vo svojom intranete. V Českej republike exportujeme konferencie zo Slovenska do 9 personálnych softvérov, ktoré používa viac ako 10 000 stredných a veľkých firiem. Databázu konferencií uverejňuje na svojich stránkach viacero našich partnerov. Práve sa pozeráte na ich ukážky. Konferencie sa na stránkach partnerov zobrazujú ihneď po zadaní do databázy na Education.sk. Na portáli Education.sk môžeme propagovať aj vaše konferencie a kongresy. Za mediálne partnerstvo nie je nutné platiť, plnenie je z oboch strán formou bartra. V rámci tejto nefinančnej spolupráci uverejníme vaše konferencie a kongresy na stránkach Education.sk, Konferencie.sk a edumenu.cz a ďalej v tlačenom katalógu Education, ktorý každý rok vychádza v náklade 20 000 kusov. Vaše konferencie sa budú tiež zobrazovať na stránkach partnerov a budú exportované do personálnych softvérov až 15 000 stredných a veľkých firiem na Slovensku a v Českej republike. Plnenie z vašej strany je uvedenie stránok Education.sk a Konferencie.sk ako mediálnych partnerov. To znamená uverejnenie lôg na webe, v tlačených a elektronických materiáloch, umiestnenie 2 roll-upov na konferencii, distribúcia katalógov pre všetkých účastníkov konferencie a zaistenie 2 vstupov pre zástupcov Education.sk. Verím, že onedlho budú aj vaše konferencie a kongresy zverejnené na našich stránkach a dostanú sa k nim tisíce stredných a veľkých spoločností cez svoj personálny softvér. Ďakujem za pozornosť a teším sa na spoluprácu s vami.